V Nových Zámkoch pomaly zapúšťa korene aj ďalší zo športov, ktorý na Slovensku beží už niekoľko rokov. Z malej skupinky nadšencov sa pomaly vykryštalizovala početná skupina, ktorá sa rozhodla založiť združenie DC Nové Zámky a pozdvihnúť tento šport v Nových Zámkoch do ligovej podoby. V útorok 2. septembra v priestoroch jednej z pivární sa začala písať história Novozámockej šípkovej ligy v klasických šípkach. Páni, 2. september je vlastne nástupom žiakov do školy. My sme sa tu stretli, aby sme zahájili vlastne novú históriu ďalšieho športu v Nových Zámkoch, a to šípok. Dobre som to povedal? Áno, sú to presnejšie klasické šípky, teda stýlové. Stýlové šípky. Koľko sa zatiaľ prihlásilo do tej našej Novozámockej ligy aktívnych členov? Aktívnych členov máme, neviem koľko presne, ale momentálne teda na súťaži je 16. Keby sa chceli ďalší prihlásiť do tejto súťaže, povedzme si o tom, že aké sú pravidlá a kde a kedy a okolkej vlastne by sa malo hrávať v Nových Zámkoch. No, spravili sme to na 22 kôl, čo znamená, že každý útorok sa bude hrať. Finále bude, sa mi zdá, niekedy 6. januára, ak sa dobre pamätám. Takže to bude vyvrcholenie tohto kola, alebo tejto ligy. To bude vlastne jesenná časť, končíme v zime a potom, keď sa to rozbehne, tak potom možno, že bude aj jarná časť. No, dúfajme, že áno. Ja si myslím, že po tomto našom krátkom šote, ktorý tu odznie potom v Novozámockej televízii, sa nájdú aj ostatní. Myslí si, že táto liga bude mať nejaké pokračovanie tu v Zámkoch? Myslím si, že určite áno, lebo je nás dosť. Už teraz je nás tu 16 a to chýbajú niektorí ľudia, čo viem, že budú chodiť. Budú chodiť aj z iných miest, nie síce pravidelne, ale určite dojdú. Aj teraz tu máme chalanov z Bábu, aj z Trnavy, zo Štúrova. Takže ja v tom nevidím problém. Vymenoval si tu niekoľko miest, odtiaľ prišli súťažiaci. Na Slovensku v akom stave je táto liga? Má to nejaké pokračovanie? Má to nejakú prvú ligu, druhú ligu, alebo aký je stav? Nie je to rozdelené takto, sú ligy v rôznych mestách a potom 4-krát ročne je slovenský pohár, majstrovstvá Slovenska sú a potom sú rôzne medzinárodné turnaje. V Nových Zámkoch je zaujímavosťou, že sú tu niektoré takéto menšie ligy. Máme tu napríklad ligu v malom stolnom hokeji, potom dosť je to aj hokejbalová liga, odtiaľ sa poznáme, ale táto liga bude niečím iná, ako niekde inde v Nových, ako myslím v nejakých iných mestách. Ja si myslím, že táto liga, alebo títo športovci, šípkári majú, v Zámkoch ich je veľmi veľa. Čiže nemali na to priestor, nemali možnosť a ja som rád, že máme tieto priestory. Sú to dosť také stiesnené priestory, ale vlastne sú tu 4 terče. Aký je systém hry? Fúha, systém hry je nie momentálne všade, v každej lige je to formou, hráči sú rozlosovaní do skupín a potom nasleduje KO pavúk. Hrá sa tzv. Systém 501, trošku bližšie o tom. Systém 501 double out, to znamená, že doublom treba výjsť z tej hry. Tým pádom, že sa tu stretávame pri tejto šípkovej lige, zostávate verní aj Novozámockej hokejbalovej lige? No, na jar asi áno, ale to sa musí najprv koleno dať dokopy. Takže kolenu držíme palce, páni, vám takisto držím palce v tejto lige a je to taký dobrý začiatok, verím, že sa to rozbehne tu v Nových Zámkoch a zase budeme mať o čom hovoriť po večeroch. Ďakujem za rozhovor a želám hodne úspechov. Ďakujeme. Prvé kolo, do ktorého sa zapojilo 16 súťažiacich, otvoril poslanec mestského zastupiteľstva doktor Martin Starzik. Pán doktor, s vami ako s poslancom, ktorý má rád novozámocký šport, sme sa už stretli na takých viacerých netradičných športoch, hokejbale napríklad. Teraz sme zase na jednom z takých netradičných športov, šípkach. Hovoria vám niečo tento šport? Hovorí vám to niečo? Áno, dobrý deň. No, teraz mi už začína niečo hovoriť. Naozaj je to pre mňa netradičný šport a v Nových Zámkoch absolútne netradičný šport, pretože teraz je to vlastne prvá sezóna, prvýkrát, čo sa v Nových Zámkoch začína hrať liga v šípkach. Je to pre mňa novinka, preto chcem aj poďakovať chlapcom, že ma pozvali, aby som symbolicky otvoril tento turnaj v Nových Zámkoch. O to viac som rád, že tento šport priťahuje nielen Novozámčanov, ale aj chlapcov a dokonca aj dievčatá a ženy zďaleka od Nových Zámkov. To znamená, že zase v Nových Zámkoch sústredujeme aktivitu a Nové Zámky sa stanú zase o niečo dôležitejšími. Ako prvý ste si hodili 3-krát do terča. Vy ako chirurg, úspešný chirurg, musíte mať takú dobrú, pevnú ruku, nesmie sa triasť. Myslíte si, že aj títo súťažiaci majú takú pevnú ruku? No, všetko je tréning. Hej, to znamená, že síce chirurg som, ale naozaj trafil som z 3 len 2 do terča. Takže nie je to ľahký šport, treba to trénovať. Tu je vidno, že aj súťažiaci sa musia roztrénovať pred turnajom a určite je to, každý šport je dôležitý, ale každý šport sa nedá robiť ad hoc.
Možno, že niektorí nám budú vytýkať, že proste ten šport sa hrá v priestoroch, kde sa povedzme čapuje, alebo kde sa nalieva, ale ja si myslím, že sú v tých priestoroch aj také miesta, kde sa bude môcť aj mládež stretávať. Myslíte si, že bude to aj vhodný šport pre mladšiu generáciu? Myslím, malé deti. Záleží od toho, jak sa tento šport z Nových Zámkov rozvinie. Čiže záleží samostatne na súťažiacich. Áno, začínajú teraz v priestoroch, kde sa čapuje, ale začínajú v priestoroch, ktoré im boli poskytnuté, pretože iné priestory nemajú. Ale keď ten šport bude zaujímavý, bude sa rozširovať v Nových Zámkoch, budú narastať rady, počty záujemcov, tak verím, že spoločnými silami sa nájdú nové a vhodnejšie priestory. Pán doktor, ja vám ďakujem za rozhovor, želám hodne úspechov vo vašej ďalšej práci a ja verím, že sa ešte stretneme pri viacerých športoch, nielen takýchto netradičných, ale aj v tých ostatných. Ďakujem za rozhovor, želám hodne úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Novozámocká šipková liga v klasických šipkách pokračuje každý útorok od 18. hodiny v pivárni Arena na Nábrežnej ulici v Nových Zámkoch.